Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a za 7 dolinami, žil raz chudobný mlynár a ten sa jedného dňa vystatoval pred kráľom, že má takú dcéru, čo vie zo slamy upriasť zlato. A kráľ na to: také remeslo sa mi veru pozdáva. Priveď svoju dcéru zajtra do zámku. Ja ju už vyskúšam. Na druhý deň dievka predstúpila pred kráľa a ten ju dal hneď odviesť do komory, kde sa vršili celé kopy slamy. Kráľ jej dal kolovrátok a vreteno a vraví: ak z tejto slamy do rána neupradieš zlato, prídeš o hlavu. Na to odišiel a mlynárovú dcéru v komnate zamkol. Tá veru nevedela, čo si počať. Nikdy predtým neupriadla zo slamy ani kúsok zlata. V zúfalstve sa rozplakala. V tom sa otvorili dvere a do komory vošiel malý mužíček. Dobrý večer, mlynáročka, pozdravil prívetivo. Čože toľko nariekaš? Ach, zlikala mlynárova dcéra. Mám zo slamy upriasť zlato a vôbec neviem, ako sa to robí. Ja ti pomôžem, povedal mužíček. Čo mi dáš, keď budem za teba priasť? Dievka mu dala svoju reťazku a mužíček si hneď sadol ku kolovrátku a vrr, 3 razy zatiahol a už bolo vreteno plné. Netrvalo dlho a mužíček zo všetkej slamy napriadol zlato. Na druhý deň zavčasu ráno sa kráľ ponáhľal za mlynárovou dcérou. Ako sa len potešil, keď ju videl toľko zlata. Lenže mu to nebolo dosť, chcel mať viac. Preto dievčinu večer zavrel do ešte väčšej komory, v ktorej sa vršili ešte väčšie kopy slamy. Všetku túto slamu do rána upradieš na zlato, prikázal jej. Len čo kráľ odišiel, znovu sa zjavil malý mužíček a núkal mlynárovej dcére svoje služby. Tedy si dievčina stiahla z ruky prsteň a dala ho mužíkovi. Ten sa hneď usadil ku kolovrátku a vrr, 3 razy zatiahol a už bolo vreteno plné. Tak pokračoval, kým nespriadol všetku slamu. Lenže kráľ bol taký chamtivý, že na ďalšiu noc dal mlynárovú dcéru zavrieť do 3. komory. Tá bola zo všetkých najväčšia a slamy v nej bolo naozaj neúrekom. Ak aj túto slamu do rána na zlato upradieš, staneš sa mojou ženou, povedal kráľ. A len čo odišiel, opäť sa otvorili dvere a mužíček vstúpil do komory. Čo mi dáš, keď ti aj do 3. pomôžem? Spýtal sa. Lenže dievčina už nemala nič, čo by mohla mužičkovi za jeho služby ponúknuť. Vtedy povedal, čo si žiada. Tak mi teda sľub prvé dieťa, čo porodíš, ako kráľovná. Čo mala mlynárova dcéra robiť? Horko ťažko privolila. Kráľ na druhý deň ráno zbadal komnatu plnú zlata, svoje slovo dodržal a vzal si mlynárovú dcéru za ženu. A o rok mladá kráľovná priviedla na svet dieťa. Jedného dňa sa otvorili dvere kráľovninej komnaty a dnu vošiel malý mužíček. Teraz daj, čo si sľúbila, žiadal. Kráľovná sa veľmi naľakala, lebo naňho už dávno zabudla. Núkala mu všetky poklady kráľovstva, len aby jej nechal jej dieťatko. Ale mužiček vraví: nechcem tvoje poklady. Radšej si vezmem niečo živé. Kráľovná nariekala a dlho márne prosila. Až nakoniec mužíček rečie: tak teda dobre. Dám ti 3 dni. Ak za ten čas uhádneš, ako sa volám, môžeš si dieťatko nechať. Kráľovná celú noc nespala a tuho premýšľala a spomínala si na všetky mená, aké kedy počula. Na druhý deň prišiel mužíček znovu ku kráľovnej a tá mu odriekala všetky mená, aké jej na zišli.
Ale mužiček za každým odpovedal: Nie, tak sa nevolám. Naveľa odišiel, že príde na druhý deň. Kráľovná sa zatiaľ prezvedala medzi ľuďmi a vyslala do sveta posla, ktorý mal zistiť, aké mená môžu na tom šírom svete byť. A keď sa mužíček znovu ukázal, vymenovala mu kráľovná celú kopu neslýchaných mien. Voláš sa Vary Rebierko, alebo Stehienko, alebo Nožička? Ale mužíček za každým vraví: Nie, tak sa nevolám. Kráľovná náramne zosmutnela. Na tretí deň sa vrátil posol a porozprával jej, čo vo svete zistil. Na nové mená som nenatrafil, ale hlboko v lese som videl taký malý domčúrik a pred ním horel malý ohník. Okolo neho poskakovalo akési čudesné malé chlápetko a pritom vykrikovalo: Dneska pečiem, zajtra variť budem, pozajtra si po kráľovské decko pôjdem. Nikto veru neuhádne ľahko, že sa volám Trezbum Tiško. Len čo kráľovná to meno začula, nevedela sa od radosti spamätať. Nemohla sa už dočkať, kedy k nej príde zase ten bezočivý pomocník. Nakoniec sa otvorili dvere a mužiček vošiel do kráľovskej komnaty. S bezočivým úsmevom predstúpil pred kráľovnú a vraví: Tak čo, pani kráľovná, akože sa volám? A kráľovná sa najprv očistom spýtala: Nevoláš sa azda Kubo? Nie, odvetil mužíček. Alebo Vary Maťo? Nie, odpovedal mužíček a natešene si šúchal ruky. Tak sa voláš? Možno Trezbum Tiško. Na to mužiček zvolal: To ti sám čert našepkal! To ti sám čert našepkal! Zlostne dupkal pravou nohou na dlášku, preklínajúc vybehol von a odvtedy ho už nikto nikdy nevidel.